Ak sa okrem počúvania rozprávok aj radi hráte, preplete, presýpate, maľujete a veľa iného, príďte do herničky Kiki Vajkikiland, ktorú som pre vás otvorila v Bratislave na Dlhých dieloch. Kedysi dávno, pred mnohými rokmi, v prekrásnej krajine žil vážený a bohatý vdovec a mal dcéru, ktorú opatroval ako oko v hlave. Robil všetko, aby jej bol otcom i matkou zároveň a zahrňal ju neskonalou láskou. Často sa prechádzali po parku, obklopujúcom ich veľký dom. Dievča sedávalo na otcovom pokornom koníkovi a sprevádzal ich verný pes Bruno. Maličká sa cítila šťastná, ale napriek tomu jej matka chýbala. Otec dievčatko veľmi miloval. Nechcel, aby mu chýbalo materinské teplo a láska, preto sa oženil s vdovou, ktorá mala 2 dcéry. Myslel iba na to, ako nahradiť dievčatku chýbajúcu matku. Spočiatku bolo všetko v poriadku, lebo macocha pripomínala dievčatku vlastnú mamu. Ale dievčatko sa neznášalo celkom dobre so sestrami. Lenže šľachtic zomrel a chúďa sirota onedlho pocítila macochinu nepriazeň. Okradnutá o všetku lásku, stala sa čoskoro slúžkou vo vlastnom dome. Odvtedy ju macocha a nevlastné sestry volali Popoluškou. Dievčina musela každé ráno vynášať popol z kuchyne a vyčistiť kozuby v izbách. Musela vykonávať najťažšie práce, celé dni zametať, drhnúť dlášky, prať a hladiť bielizeň, takže jej nezostala ani chvíľka voľného času. Keď si chcela odpočinúť, hneď jej prikazovali dať čo urobiť. Zatiaľ čo nevlastné sestry Gizela a Anastázia si len voľkali a leňošili. Napriek všetkému zostala veselá a milá. Jej najlepšími priateľmi boli domáce zvieratka a vtáčiky v záhrade. Pri ťažkých prácach jej pomáhali, koľko vládali. Tej krajine vládol kráľ, ktorého najväčším želaním bolo oženiť svojho syna, aby sa zachoval kráľovský rod. Sníval o rozkošných, samopašných vnúčatkách, ktoré mu skrášlia jeseň života a on sa bude s nimi hrávať a keď raz prestane vládnuť, kráľovské žezlo odovzdá synovi. Ale princovi sa akosi nechcelo ženiť. A kráľovi to robilo veľké starosti. Keď sa princ jedného dňa začal chystať na ďalekú cestu, zorganizoval otec veľký bál, na ktorý pozvali všetky vydajachtivé devy z krajiny. Pomáhal mu pritom radca veľkovojvoda. Je na čase, aby môj syn zmúdrel. Konečne sa musí oženiť. Vaša jasnosť má pravdu, možno sa časom zaľúbi, odpovedal veľkovojvoda. Zaľúbi, ale on sa nechce zaľúbiť. Moje rozhodnutie nič nezmení. Usporiadaj bál a nech je veľkolepý. Veľkovojvoda rozposlal po krajine kráľovských poslov s pozvánkami. Jednu z nich odovzdal v dome, kde žila Popoluška. Keď posol odovzdal Popoluške pozvánku, priniesla ju do salónu. Nepovedala som ti, že nás nemáš vyrušovať, keď máme hodinu hudby? Osopila sa na ňu macocha. Nesiem vám správu zo zámku, ospravedlňovalo sa skromne dievča. Istotne pre mňa, zvolala Anastázia, ktorá bola veľmi namyslená. Nerob si nádeje, sestrička, zaručene pre mňa, vykríkla závislivá Gizela. Macocha si prečítala pozvánku a cítila sa mimoriadne polichotená. Tu sa píše, že dnes večer sa na princovú počesť koná veľký bál. Kráľ rozhodol, že sa na ňom musia zúčastniť všetky dievčatá ríše súce na vydaj. My sme dievčatá súce na vydaj, zajasali obe sestry. Potom môžem ísť na bál i ja, povedala Popoluška. Ty? Pozrime, že ju obyčajná slúžka, vysmiala ju Anastázia. Prečo nie? V pozvánke sa hovorí všetky devy ríše súce na vydaj. Dobre, tak si tam choď, ale až keď urobíš, čo treba, rozhodla macocha.
Keď vyšla Popoluška zo salónu, Gizela a Anastázia vyčítali matke, že jej dovolila ísť na bál. Ty naozaj dovolíš, aby tá hlúpa Huzi šla na bál? Len ak predtým porobí všetky práce v dome. A to sa jej nepodarí. Výborne, zatlieskala Gizela škodoradostne rukami. To bude príučka, smiala sa Anastázia zlostne. Čím väčšmi sa Popoluška usilovala, tým viac práce jej macocha a obe nevlastné sestry váľali na plecia. Popoluška, priprav mi kúpeľ. Popoluška, vyčisti mi topánky. Vyhľaď mi nové šaty. Prines mi sviatočný klobúk. Popoluška, urob to. Popoluška, urob hento. A tak dookola. Hoci úbohému dievčaťu pomáhali priatelia, vtáčiky a myšky, ktoré jej opravili rozprávkové šaty, čo voľakady patrili jej matke, nezostali jej čas pripraviť sa na bál. Keď nadišla hodina odchodu, macocha s dcérami stáli prichystané vo dverách. Popoluška sa dívala z okna svojej izbietky, ako odchádzajú na koči. Potom pozrela na zámok, čo sa v diaľke slávnostne ligotal a jagal. Všetky jej nádeje boli zmarené. Vyšla do parku. Na nočnom nebi žiarili hviezdy. Už nikdy si nebudem nič želať, zavzlikala. Odrazu osvietil záhradu svetelný lúč a pred prekvapenou Popoluškou sa zjavila žena a povedala: Utri si slzy. Som tvoja dobrá víla a sľubujem ti, že na bál pôjdeš. Ale musíme sa poponáhľať, dieťa moje. Vzala čarovný prútik a riekla: Abrakadabraka, čári, mári, fuk. A tekvica sa premenila na veľkolepý koč, starý kôň na kočiša, myšky na ohnivé tátoše a pes Bruno na elegantné páža. A Popoluškine staré šaty na rozprávkovo krásnu večernú róbu. Mám črievičky z kryštáľu, vykrikla Popoluška nadšene. Splnili sa mi sny. Lenže nejaký sen netrvá večne. Keď s posledným úderom hodín odbije polnoc, čarovná moc sa skončí a všetko bude také ako predtým. Po týchto slovách dobrá víla zmizla a dievča v nádhernom koči sa vydalo na cestu k zámku. Ťahali ho ohnivé tátoše, ktoré krátko predtým boli celkom obyčajnými myškami. Rýchlo, ponáhľajte sa, súrila ich Popoluška, ktorá chcela čo najrýchlejšie prísť do zámku. A starý kôň, teraz pohonič, šikovne viedol koč cestou, necestou. Priamo leteli a čoskoro sa Popoluška ocitla pred kráľovským palácom v pravý čas, aby ešte stihla začiatok bálu na princovú počesť. Ja toho svojho syna nikdy nepochopím. Dievčatá víta tak ľahostajne, ako by to boli prázdne rytierské brnenia. Pošepol v tej chvíli kráľ veľkovojvodovi. Nie sa čo čudovať, vaša jasnosť, odvetil veľkovojvoda a zasmial sa, lebo v tej chvíli ceremoniár ohlásil. Sestry Anastázia a Gizela. Ach, tá hrôza, aké sú škaredé, zvolal kráľ. Vaša jasnosť, nemôžete očakávať, že sa váš syn zaľúbi na prvý pohľad, zažartoval radca. V tom vošla do ligotajúcej sa sály Popoluška. Princ, očarený jej krásou, podišiel k nej a na ostatné devy ani len nepozrel. Anastázia a Gizela tam stáli zarazené, lebo si ich vôbec nevšímal. Venujete mi prvý tanec? Spýtal sa mládenec Popolušky. Hrajte, skríkol kráľ celý bez seba od radosti, keď videl, že sa synovi pekné dievča zapáčilo. Kto je to? Spýtala sa Anastázia matky, lebo nespoznala svoju nevlastnú sestru v prekrásnych večerných šatách, čo ešte väčšmi vyzdvihovali jej krásu. Nepoznám ju, ale čo si na jej tvári mi prichodí známe, zašomrala macocha. V tej chvíli Popoluška a princ začali tancovať. Kráľ sledoval slávnosť zo svojej lóže. Keď videl, že jeho syn sa konečne zaujíma o mladú dievčinu, začal aj on tancovať ako bláznivý.
Veľkovojvodu tento výbuch kráľovej radosti dosť prekvapil, lebo kráľ si dokonca vymyslel aj pesničku. Zmámila mu všetky zmysly, ju jedinú vylovil si. Stratený je nakoniec, už je svadba istá vec. Bál v slávnostne vysvietenej sále pokračoval, ale princ a Popoluška si radšej vyšli do záhrady, kde sa potulovali ako romantickí zaľúbenci. V pokojnej vode rybníka sa zrkadlili hviezdy a čľapot vodostreku sprevádzal vzdialenú hudbu. Pre Popolušku to bola najkrajšia noc v živote. Gizela a Anastázia pozorovali zlostne a závistlivo so svojou matkou z okien veľkej sály krásne mladé dievča a pritom nevedeli, kto to v skutočnosti je. Tá hlúpa hus princa obalamutila, kvôli nej s ním nemôžeme tancovať. Žalovali sa nahnevané sestry. Popoluške sa zdalo, že prežíva krásny sen a vôbec si nevšimla, ako rýchlo plynie čas. Sedela so svojím princom na lavičke v zámockej záhrade a preplietala si s ním ruky, keď odrazu začula odbíjať vežové hodiny. Bim! Úder hodín ju vytrhol z krásneho sna a v tom si spomenula na slová dobrej víly. Keď odbijú hodiny polnoc, čarovná moc sa skončí a všetko bude také, ako predtým. Vyľakaná vstala, rozbehla sa na schodisko a cestou si šepotala. Celkom som zabudla, je polnoc. Musím odísť, aby ma princ neuvidel v roztrhaných šatách a nezistil, že som iba chudobné dievča. Mládenec bol veľmi prekvapený a sám seba sa v duchu spytoval, čo také urobil, že ho krásna spoločníčka bez slova opustila. A hodiny bili ďalej. Bam! Ako tak Popoluška utekala, v náhlivosti stratila jednu z kryštáľových črievičiek. Počkaj, kam bežíš? Kričal za ňou princ. Kde ťa nájdem? Veď ani neviem, ako sa voláš. Ale Popoluška bežala ďalej. Veľkovojvoda, ktorý jej útek pozoroval, sa rozbehol za ňou a pokúšal sa ju dobehnúť. Stratili ste črievičku, zastaňte, slečná! Dievčina sa obrátila a na chvíľu zaváhala, potom sa však zase rozbehla a zastala až pri koči. Zatvorte brány, zastavte koč, uháňajte za ňou, kričal princ v strachu, že svoju milovanú viac neuvidí. A v poslednej chvíli, prv ako sa s hlasným hrmotom uzatvorila brána zámockej záhrady, prefrngol ňou koč s ohnivými tátošmi. Poženích, prosím ťa, poprosila Popoluška elegantného pohoniča. Zvony na veži odbíjali ďalej. Bim, bam. Princ vyskočil na koňa a sprevádzaný svojou telesnou strážou uháňal za krásnym dievčaťom. Rýchlo, rýchlo, inakšie ju navždy stratím. Bola to bláznivá naháňačka, v ktorej zvíťazili Popoluškine rýchle tátoše. Keď hodiny na veži odbijú posledný raz, všetko sa skončí, pomyslela si Popoluška smutne. A v tej chvíli, bim, odznel posledný z 12 úderov zvonu. Bolo po čarovnej moci. Koč sa premenil na tekvicu a tátoše zase na tie isté myšky ako predtým. Divá naháňačka sa odrazu skončila a Popoluška sedela na prostred cesty, našťastie celkom blízko domu. Aj starý kôň, ktorý bol predtým pohoničom, verný pes Bruno a myšky sa prekvapene obzerali. Prirodzene, aj namyslený myšiak Jack so svojím dobromyselným a okrúhlučkým priateľom Gusom. V poslednej chvíli vydýchla si s úľavou Popoluška a ponáhľala sa domov. Keď sa macocha s Gizelou a Anastáziou vrátili domov, Popoluška už zase pracovala v kuchyni. A tak macoche ani na nezišlo podozrievať ju. Na druhé ráno sa po kráľovskej ríši rozchýrilo, že sa princ chce oženiť s majiteľkou kryštáľovej črievičky. Počúvajte, céry moje, jedna z vás sa musí stať princeznou. Nikto nevie, ani len sám princ, kto je dievča s kryštáľovou črievicou, oznámila matka Gizele a Anastázii. To znamená, že ak sa jednej z vás dvoch podarí obuť si črievicu,
ktorú neznáma na bále stratila, stane sa snúbenicou princa. Zatiaľ veľkovojvoda na rozkaz mladého následníka trónu obchádzal ríšu starého kráľa, aby všetkým devám vyskúšal kryštáľovú črievičku. Keď napokon zničený a vyčerpaný neúspechom zastal v dome oboch sestier, nehanebne ho oklamali. Začali ho presviečať, že črievička patrí im. Veľkovojvodov Kočiš vyskúšal črievičku Gizele a Anastázii, ale ich obrovské laby sa do nej nevošli. Medzi tým macocha zamkla Popolušku do jej izby. Dvere strážil kocúr Lucifer, jediné domáce zviera, ktoré nebolo Popoluškyným priateľom. Našťastie si myšky Jack a Gus zaobstarali kľúč a pes Bruno zlého kocúra odohnal. Vyslobodená Popoluška rýchlo vybehla z izby a vo chvíli, keď už nahnevaný veľkovojvoda chcel odísť, zastala pred ním a povedala: Vaša excelencia, počkajte, smiem si aj ja vyskúšať črievičku? Nepočúvajte ju, pane, to je naša slúžka Popoluška, povedala nahnevane macocha. Keď chcel veľkovojvoda vyhovieť Popoluškinej prosbe, zlomyselne mu podložila vychádzkovú palicu pod nohy. Veľkovojvoda sa podkol a kryštáľová črievička sa rozbila na tisíce čriepkov. Preboha, to nie je možné, zvolal veľkovojvoda zhrozený z toľkého nešťastia. Macocha, Gizela a Anastázia sa zlomyselne zasmiali. Popoluške jej úmysel nevyšiel, ale úbohá sirôtka sa obrátila ku kráľovskému poslovi a povedala: Tu je druhá kryštáľová črievička. Schovala som si ju. Výborne, hneď ju vyskúšame, vyhlásil nadšene veľkovojvoda a vzal od Popolušky črievičku. A všetci uvideli, že na jej malej nôžke sedí ako uliata. Bude svadba, potvrdil kráľov radca, kým dievčina sa šťastne usmievala a macocha si s dcérami šklbali vlasy od zlosti. O chvíľu už nastupovala Popoluška v prekrásnych šatách od dobrej víly do nádherného koča na cestu do zámku. Zaľúbený pár slávil svadbu a bola to najkrajšia svadba, akú kedy v kráľovstve zažili. A aj najšťastnejšia. Keď po sobáši kráčali mladomanželia slávnostne po schodisku pred zámok, všetci svadobčania obdivovali krásu a skromnosť sympatického princa a princeznej, ktorá už nebola chudobnou Popoluškou. A šťastný starý kráľ sa už v duchu hral so svojimi vnúčatkami. Veľkovojvoda, vysoký hodnostári kráľovského dvora a ľud sa na sobáši veselili. Ba aj Popoluškiny priatelia, myšky, vtáčiky a zajačiky boli na svadbe. A všetci boli šťastní, okrem macochy a jej dvoch dcér, ktoré sa zatvorili v dome a tam od závisti zeleneli a modrali. Slovom, celá krajina sa veselila, hodovala a oslavovala. A ani večné škriepky medzi psom Brunom a kocúrom Luciferom nepokazili nikomu náladu. A princ s princeznou žili odvtedy v šťastí a spokojnosti. Ak sa vám audionahrávky páčia, poteší ma, ak dáte kanálu Kiki Vajkiki číta odber. Ak máte nejaké svoje obľúbené knižky, ktoré by ste chceli mať načítané, napíšte mi na mojom Instagrame Kristýnka_Vajkiki. Pokúsim sa ich zohnať a prečítať.